Mesto Poprad sa v tomto období čistí od lístia. To, čo sa v jeseni nestihlo, sa upratuje práve teraz. V teréne je vyše 100 pracovníkov, ktorí dávajú sídliska postupne do poriadku. Upratovanie sa v našom meste vykonáva dvakrát do roka. Hlavne lístie zo stromov spôsobuje najväčší neporiadok. S hrabaním sa začalo už v jeseni a práve teraz sa pokračuje s úpravou nášho okolia. V súčasnej dobe pokračujeme ďalej s hrabaním lístia, dokončujeme sídlisko Západ a vlastne pokračujeme, alebo teda ďalšia skupina je umiestnená na sídlisku Juh 1-2. Námestie prešlo úpravou ako prvé a následne pokračujú práce na sídliskách, kde si pohyb pracovníkov v oranžových vestách všimli aj občania. No tak treba, ja som radikálne za. Všimla som si, áno, robí sa toho dosť. Je to pekné, no aspoň to mesto ako tak vyzerá. A vidíme, že to mesto vyzerá krajšie. Tieto práce vykonávajú zamestnanci menších obecných služieb, vidieť ich vo veľkých skupinách. Aktivačné práce vykonáva zhruba, poviem, od toho 1. marca v teréne zhruba nejakých 150 pracovníkov. Ak si ľudia zvolajú brigádu v okolí svojho bytového domu s odvozom biologického odpadu, sa môžu obrátiť na mesto. Mesto víta vlastne túto spoluprácu občanov pri vyhrabávaní a vyčistenia okolia. Stačí vlastne zavolať na mestský úrad na oddelenie životného prostredia a nahlásiť konkrétnu ulicu a konkrétny bytový dom. S vyhrabaným listím si mesto poradí jednoducho. Vyrába sa z neho kompost a ten sa následne využíva pri údržbe verejnej zelene.